Vlak Regional Express 1914 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Bánovce nad Ondavou, Trebišov, Čeľovce, Košice predmestie a Košice pravidelný odchod 15 hodín 51 minút, stojí na koľaji 4 vpravo, pripravený na odchod. Upozornenie na meškanie vlaku. Vlak Regional Express 1909 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice. Pravidelný príchod 16 hodín 8 minút, bude meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Vlak Regional Express 1909 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice. Pravidelný príchod 16 hodín 8 minút, príde na koľaj 4 vpravo. Upozorňujeme cestujúcich, že v úseku medzi stanicami Michalovce, Humenné a Medzilaborce mesto budú z prevádzkových dôvodov prepravení autobusmi. Upozorňujeme cestujúcich, že v úseku medzi stanicami Michalovce, Humenné a Stakčín budú z prevádzkových dôvodov prepravení autobusmi. Stanica Michalovce, vlak Regional Express 1909 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice. Pravidelný príchod 16 hodín 8 minút, prišiel na koľaj 4 vpravo. Vlak tu jazdu končí, prosíme vystúpte. Upozorňujeme cestujúcich, že v úseku medzi stanicami Michalovce, Humenné a Medzilaborce mesto budú z prevádzkových dôvodov prepravení autobusmi. Upozorňujeme cestujúcich, že v úseku medzi stanicami Michalovce, Humenné a Stakčín budú z prevádzkových dôvodov prepravení autobusmi. Autobus náhradnej autobusovej dopravy 18925 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Medzilaborce mesto. Pravidelný odchod 16 hodín 24 minút, stojí pri staničnej budove. Autobus náhradnej autobusovej dopravy 19425 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Stakčín. Pravidelný odchod 16 hodín 27 minút, stojí pri staničnej budove. Vlak Regional Express 1911 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice. Pravidelný príchod 16 hodín 47 minút, príde na koľaj 3. Upozorňujeme cestujúcich, že v úseku medzi stanicami Michalovce, Strážske a Humenné budú z prevádzkových dôvodov prepravení autobusmi. Stanica Michalovce, vlak Regional Express 1911 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice. Pravidelný príchod 16 hodín 47 minút, prišiel na koľaj 3. Vlak tu jazdu končí, prosíme vystúpte. Upozorňujeme cestujúcich, že v úseku medzi stanicami Michalovce, Strážske a Humenné budú z prevádzkových dôvodov prepravení autobusmi. Autobus náhradnej autobusovej dopravy 11911 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Humenné. Pravidelný odchod 17 hodín 4 minúty, stojí pri staničnej budove.
Vlak Regionál Express 1916 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Bánovce nad Ondavou, Trebišov, Čeľovce, Košice predmestie a Košice pravidelný odchod 17 hodín 51 minút, stojí na koleji 4 vpravo.